Ahojte, v dnešnom videu si povieme niečo o narcizme. Čo sa skrýva za tzv. Sebeckým človekom? Narcizmus je psychologický pojem označujúci nadmernú lásku k sebe samému, potrebu obdivu a nedostatok empatie k iným. Môže byť súčasťou osobnosti alebo diagnóza, napríklad narcistická porucha osobnosti. V skratke NPD. Názov pochádza z gréckeho mýtu o Narcisovi, ktorý sa zamiloval do svojho obrazu a zahynul. Poznáme viacero typov narcizmu. Primárny narcizmus je normálny vývinový stav u malých detí. Dieťa ešte nevníma iných ako samostatné bytosti, ale myslí si, že všetko sa deje pre neho. Potom je grandiózny narcizmus. To je vtedy, keď má niekto vysoké sebavedomie, nadraďovanie sa nad niekým a pocity výnimočnosti. Tento sa často vyskytuje u mužov. Potom je zraniteľný alebo skrytý narcizmus. Vtedy je človek citlivý na kritiku, je neistý, ale tiež potrebuje obdiv a tento druh narcizmu sa častejšie prejavuje u žien. A aká je história pojmu narcizmus? Tak najprv písal o ňom Ovidius, a to vo svojom mýte o Narcisovi. Potom v roku 1914 boli položené základy tohto pojmu. A v roku 1980 bolo zaradené medzi psychické poruchy. Vedeli ste o tom, že mozog narcistu je iný ako obyčajných ľudí? Hneď vám to vysvetlím. Mozog sa skladá zo sivej hmoty, ktorá spracováva informácie, a z bielej hmoty, ktorá má za úlohu prepojenie a prenos signálov. U detí je sivej hmoty viac, ale ešte nie je zorganizovaná. Nedostatok empatie je vývinový, nie chorobný. Ale niektoré výskumy ukazujú, že u narcistov je menej sivej hmoty v oblasti empatie. To môže znížiť ich schopnosť vcítiť sa do iných. A aké sú príčiny vzniku narcizmu? Je to kombinácia genetických a environmentálnych faktorov, napríklad dedičné predispozície, výchova, ako napríklad prehnané chválenie alebo odmietanie, prostredie, napríklad tlak na výkon, súťaživosť, porovnávanie. A narcizmus má každý v sebe, ale nie u každého sa rozvinie. A ako je to s pohlavím a s výskytom, tak narcizmus sa častejšie prejavuje u mužov. Ženy môžu mať viac zraniteľný typ narcizmu, muži viac ten grandiózny. A aj keby v rovnakých podmienkach žil chlapec a aj dievča, tak u chlapca je väčšia šanca, že sa rozvinie narcizmus. Je to kvôli biologickým, ale aj spoločenským faktorom. Tu zohráva rolu testosterón a tlak na dominanciu v spoločnosti. Veľa ľudí premýšľa nad tým, či sa môže narcista zmeniť. Narcista si len zriedka uvedomuje problém, keďže mu chýba empatia a sebareflexia. Strata osoby alebo obdivu ho môže zasiahnuť nie kvôli lútosti, ale kvôli stratenej kontrole alebo narušeniu ega. Zmena je možná, ale náročná. Vyžaduje intenzívnu psychoterapiu. A robili sa aj výskumy, ako je to s narcizmom a so zvieratami. Narcizmus ako porucha sa u zvierat nevyskytuje, ale niektoré zvieratá, ktoré preukazujú znaky sebauvedomenia, ako sú vrany, delfíny alebo šimpanzi, sa môže narcizmus vyskytnúť, avšak nikdy to nebolo potvrdené. A čo sa týka pomeru sivej a bielej hmoty, tak je to u každého druhu zvierat rôzne. Charakteristika narcistu je vedomé manipulovanie. U ľudí s narcizmom je časté skryté plánovanie, predstieranie a maskovanie. Cieľ je ochrániť svoje ego, získať obdiv a vyhnúť sa hanbe. Ide o vedomú hru, ale bez vnútorného súcitu či lútosti. Teraz na konci vám to trošku zhrniem. Narcizmus je komplexná kombinácia biológie, vývinu a prostredia. Nejde len o namyslenosť, ale o hlbokú potrebu uznania a kontroly. Môže sa prejaviť rôzne, od hlučného egocentrizmu po tichý zraniteľný narcizmus. Deti prirodzene prechádzajú narcistickou fázou, je to vývojovo normálne. U dospelých môže byť narcizmus škodlivý pre vzťahy a aj pre vlastný život, ak sa nerozpozná. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa vám dnešné videjko o narcizme páčilo.